Ahojte. Dnes téma: má rakovina prsníka súvis s nedostatkom jódu? Má, a obrovský. A nehovoril to len profesor Turianica, ale WHO, čo je celosvetová zdravotnícka organizácia, robila o tom výskumy a prišli na to, že ženy, ktoré mali toto ochorenie, mali obrovský deficit jódu v tele. Stáva sa to často aj mamičkám, ktoré porodia, a to práve preto, že v tehotenstve odovzdajú všetok jód dieťatku a potom ho sami nemajú. A preto by som chcela na toto upozorniť budúce mamičky, aby si ho dodávali celé tehotenstvo, a to vo väčších dávkach a potom následne ešte keď koja. Je to úžasná prevencia práve pred týmto ochorením. Majte sa krásne. Čauko.